Nôž natočený vždy doľava proti zlu, lebo správa ide zlo. Cesnak na väčšie kúsky, aby ho bolo cítiť vo mače. A toto je sedmička čili, sedmička z 10 stupňov. Cibulku radšej menšiu, je hladnejšia v tanieri, v hrnci. Keď nájdete jednu cukričku nerozdelenú, máte porciu zadarmo. Rajčiny nakrojené, aby sa lepšie stiahla šupka. Rajčiny dáme do studenej vody. Omaču robiť nebudeme, lebo nemám jogurt jednotiacky. Tak to bude len také. Olivový olej tam pridá. Potom si zohrieme vodu v kanvici. 1,5 litera z pramena. Táto rajčinová šťava sa dá zožitkovať. Dá sa s nej vyrobiť drink. Sojová omáčka, trochu vegety alebo korenia trochu. Pripravené. Keď nájdete jedno semiačko z rajčiny v omáče, máte porciu zadarmo. Rajčiny idú neskôr, lebo sa skôr spravia. Ešte by tam mali lyžička octu a šafrán na zafarbenie, ale šafrán nemám. Anub sa balil. Nirvana.